Tretia kategória, najúspešnejší športové kolektívy, dospelých kolektívnych športoch, bez poradia. Tu chcem pripomenúť ešte skôr, ako my hodnotíme, že sme to, alebo teda sme komisia, myslím, ktorú som čítal, dospeli sme takému záveru, že sa vrátime ozaj ku klasike, to znamená kolektívne športy, ozaj kolektívne športy, a nie je súťaž družstiev lyžiarov, plavcov, alebo už neviem, ako sme predtým aj urobili, takže z toho dôvodu komisia rozhodla, že vyhodnotí tri najúspešnejšie športové kolektívy kategórii dospelých a v týchto kolektívnych športoch bez poradia. A teda medzi tou trojkou sa umiestnil, začneme, basketbalový klub ZŠ Zvolen ženy. Poprosím Jozefa Gajdoša, trenérku Luciu Sič-Kryváňovú a tiež dve kapitánky, Radku Konopkovú a Lenku Kolkusovú. Sme radi, že tento klasický šport to dotiahol od keď začínal medzi žiakmi, alebo žiačkami teda, a dotiahol to až do kategórie dospelých, pretože preto ich miesto tu je fakt absolútne zaslúžené. Výsledok prvej slovenskej basketbalovej lige ročníku 2013-2014 skončili na druhom mieste a boli aj účastníkom Rakúskej slovenskej basketbalovej ligy 4+4. Dámy a páni, basketbalový klub Zvolen basketbal ženy. Poďakovanie všetkým trénerom a funkcionárom v klube od nás, alebo od tu po mojej pravej ruke. Podobný príbeh, a to veľmi nás to teší, by som povedal v tej telovýchovnej branže, je podobný príbeh aj Slavia Teu Zvolen volejbal ženy. Predseda Slavia je stále pán Kulakovič. Tréner Martin Rašner ale sa ospravnil a prišiel Stanislav Azor, predseda klubu. Kapitánka Mária Osvaldová, poprosím. Tiež máme vynikajúci výsledok pre ligu volejbale žien v sezóne 2013-14 skončili na druhom mieste. Ale tu chcem ešte povedať to podstatnejšie, že ten akademický šport, konečne sa tam našiel klub, alebo teda oddiel, ktorý opäť má celú štruktúru tých najmenších vybudovanú až po dospelé ženy. Dúfam, že je to pravda. Takže za to patrí poďakovanie opäť nielen tu vyhodnotenie, ale všetkým, ktorí sú činní v tomto klube a telovýchovnej jednote. Takže Slavia Teu Zvolen volejbal ženy. Kolektívom je v podstate náš najúspešnejší a by som povedal, my si prácu ich vážime a keby sa podarilo skončiť na akokoľvek mieste, vždy je nám cťou vyhodnotiť. A je to hokejový klub mesta Zvolen, ľadový hokej muži. Poprosím zástupcov hokejového klubu, ktorí tu asi nie sú. Poviem k tomu dve slova, to ja nechcem kritizovať, len troška možno vysvetliť. Celé som to organizoval cez športového riaditeľa, ktorý už tam nie je športový riaditeľ a v týchto hektických dobách už je to v play-off, si rozdielovali funkcie ten, takže zrejme preto ten zádrel nastal. Ale
nejakú formu nájdeme, no dozdáme sem cenu. A ešte raz myslím, že poďakovanie aj zo strany mesta, aj telovýchovy hokejistom alebo HKM z Volej ľadovej hokej muži. No, teraz máme špeciálnu kategóriu a to je cena pani primátorky. Tie dva krásne veľké poháre. Je to štvrtá kategória, výrazný športový talent. Individuálny kolektívny športe mládeže, cena primátorky mesta Zvolen. Za rok 2014 teda štandardne máme jednu, ale sme nakoniec urobili tak, alebo komisia rozhodla, že vyhodnotíme dvoch. Prvým je Denis Bobošík, ročník 2004, judo, Cpun Budokan, Zvolen. Poprosím aj trénerov, ak sú tým Marek Inka, Martin Jantek. Takže najlepšie výsledky, slovenský pohár, olympijské nádeje 2014, najvyššia súťaž je to v Slovenskej republike. Po tých štyroch kolách dvakrát prvé miesto a dvakrát druhé miesto a celkový víťaz tejto súťaže Denis Bobošík. Druhým, alebo druhou, teší ma to, že fotbal sa, som pôvodom, alebo by som pôvodným pohľadným fotbalista, že teda môžeme znova člena, členku, MFK Lokomotíva Zvolen, dáme je pani, je to fotbalistka Laura Bieliková. Poprosím aj trénera MFK Petrovského hlaviteľa Jana Horáca, športové osobne ma to teší, že to je futbalový klub a verím, že aj týmto sa dostane viac do povedenia Zvolenčanov. Myslím, po tých rošádach, ktoré vnímate, to už je vznikol ten nový klub, ale ktorý, alebo teda to mužstvo, ktoré vynikajúco reprezentuje miesto Zvolen v druhej líge. Takže, a sme radi, že aj takéto talenty. Ja som Laura taktiež sledoval, dlhé roky o nej viem. A mimoriadne ma teší, že to už dotiahla tak ďaleko. Poviem teda tie najlepšie výsledky. V roku 2014 bola vyhodnotená za najlepšiu hráčku v kategórii U14 na Slovensku. Je reprezentantka Slovenska v kategórii U15 a U17. Super, Laura Bieliková. Videl som ho totiž každý rok na žiackej futbalovej lige, ešte poznámka, prebačte. Žiackej futbalovej lige, ktorú organizuje mesto Zvolen spolu s klubom a mastila to tam riadne medzi chalami. No, je dobrá. Ešte rád ďakujeme. A pristúpime k piatej predposlednej kategórii a to je tréner roka 2014. Komisia rozhodla a stal sa ním PHDR Miroslav Slížik, PhD, 79 ročný karate, Cpun, alebo Centrum bojových umení, Budokan Zvolen. Takže dámy a páni, Miroslav Slížik je príkladom, ktorý bol výborným športovcom, ktorý bol reprezentantom Slovenska v karate v kata. A bol aj trikrát vyhodnotený medzi najúspešnejšími športovcami mesta Zvolen a v súčasnosti je aj kvalitným trénerom v svojom športe.
je trénerom reprezentácie a predsedom a trénerom karatistov v tomto centre, to BUM, to je Centrum bojových umení Budokan Zvolen. Počas roku 2014 jeho zverenci získali na majstrovstvách sveta i majstrovstvách Európy juniorovi dospelých celkom 5 medálí pre Slovenskú republiku. Na klubovej úrovni jeho zverenci na majstrovstvách Slovenska získali 4 medaile, z toho majstrom Slovenska sa stal kategórii dorastencov Pavol Solár, tu vyhodnotený. Kadetka Patricia Bachledová získala titul majsterky Rakúskej republiky. Na základe dobrých výsledkov boli v roku 2014 zaradení do reprezentácie Slovenska pretekári Eška Budokan Zvolen, a to Denisa Pešková, Pavol Solár, Ivan Krupa a Veronika Oliviera Kučerová. To som pardon. Ako kondičný tréner participoval na príprave nielen reprezentantov Slovenskej republiky, ale aj reprezentácie Bieloruska. Jeho zásluhou vznikol aj klub Budokan Zvolen, ale vznikol tam aj oddiel juda, takže už nie len karate, ale aj judo. A taktiež dostali výborné výsledky, ktorý teda sa v roku 2014 umiestnil na peknom 7. mieste hodnotení klubov súťaží Olympijských nádejí 2014. Ocenením jeho kvalitnej práce v roku 2014 bolo poďakovanie ministra školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky Petra Pellegriniho za dlhoročnú prácu so športovou talentovanou mládeže, ktorú obdržal v novembri 2014. Dámy a páni, Miroslav Slyžík. Pristúpime k poslednej kategórii. Legenda, alebo výrazná osobnosť zvolenského športu. Komisia o zvážení rozhodla, že touto osobnosťou a legendou sa stane magister Miroslav Brada. Niečo z jeho CV, životného a športového hlavne. Narodil sa 30. apríla roku 1948 v Opatovej pri Lučenci. Už na 5. základnej škole v Lučenci bol najlepším športovcom školy a na strednej pedagogickej škole v Lučenci maturoval aj z telesnej výchovy, konkrétne zo športovej gymnastiky. Na Filozofickej fakulte Univerzity Komenského v Bratislave vyštudoval psychológiu v roku 72. Do samotného Zvolena prišiel už v roku 1975, kde pôsobil na železničnej poliklinike ako psychológ a v rokoch 1995 až 2005 ako riaditeľ polikliniky. V súčasnosti pracuje ako psychológ v Centre pedagogicko-psychologického poradenstva a prevencie vo Zvolene. Športu sa venoval od detstva. Lučenec reprezentoval vo futbale i v atletike a počas štúdia na vysokej škole pretekal za Slaviu UK Bratislava. Avšak už v Lučenci 3 roky pôsobil ako tréner atletiky i organizátorom. Bol napríklad spoluzakladateľom Vianočného behu Lučencom, ktorý má za sebou už 47 ročníkov. V roku 1976 aktívny ako pretekár, tréner i organizátor až doteraz. Venoval sa hlavne trénovaniu, keď začínal tréningovom stredisku mládeže v atletike pri pôvodnej telovýchovnej jednoty Lokomotíva Bučina Zvolen. A spolu s ostatnými trénermi mal na starosti vtedy veľké talenty a neskôr skvelých pretekárov v rámci Československa, ako boli
Jan Zvára, výškar, odchovanec Tetvy a trénera Jana Ďuricu, ktorý zo Zvolena prešiel do Sparty Praha a bol držiteľom československého rekordu skok do výšky výkonom 236 cm. Aj samotný Zvolen mal v tej dobe skvelých výškarov ako Vladimír Ježela, majster Slovenskej republiky výkonom 203 a Milan Meliker s osobným výkonom 210 cm. Ďalej to bol vynikajúci Vladimír Malček z Riňovej, skvelý bežec, tiež reprezentant Československa. Odchovancom Zvolena je aj reprezentant Československa, účastník mnohých majstrovstiev sveta, majstrovstiev Európy a tiež troch olympiád, konkrétne v Soule, Atlante i Barcelone, už ako člen teda Slavy je UK Bratislava a tým je Jozef Kucej, ktorý pretekal 400 metrov prekážky. Zvolen mal tej dobe aj výborné atletky v rámci Slovenska, ako Hanna Dobrodková, Martina Merková, ešte stále permanentná účastnička behu Oslobodenia Zvolena, dúfam, že príde. Ďalej Denisa Supuková, Zuzana Mikušová, Erika a Jana Hudecové. A tiež dvojicu výborných maratoncov, Jan Piecka a Miroslav Brada, ktorí boli majstrami Slovenska dvojčlenných družstiev. V 90. rokoch, keď ešte Lokomotíva Bučina Zvolen organizovala medzinárodné atletické preteky Grand Prix Slovakia, ale aj samotný atletický oddiel Facel bez Zvolen prechádzal do útlmu až k ukončeniu činnosti. Miro Brada bol v tej dobe aktívny ako pretekár i organizátor, dokonca aj na medzinárodnej úrovni v rámci vtedajšieho svojho zamestnávateľa železníc Slovenskej republiky. Po prestupe k súčasnému zamestnávateľovi v roku 2006 obnovil svoju trénerskú prácu s mládežou a v roku 2007 zaregistroval atletický klub mesta Zvolen, kde najväčším jeho doterajším úspechom je aj výchova reprezentantky Slovenska, dorastenky, štartujúca medzi ženami, dorastenka teda aj medzi ženami štartujúca, behu na 800-1500 metrov, aj keď je teda momentálne zranená. Aj z tohto stručného súhrnu činnosti športového života pána Miroslava Bradu nám jednoznačne vyplýva, že celý svoj život zasvetil športu, teda kráľovnej športu, atletike a hlboko sa zapísal do pamäti Zvolenčanov, kde aktívne pôsobí už 40 rokov ako športovec, organizátor podujatí, ale hlavne tréner atletiky. A preto si zaslúži naše uznanie a úctu a odborná komisia ho zaradila medzi výrazné osobnosti, legendy zvolenského športu. Dámy a páni, pán Miroslav Brada. Ďakujem za pozornosť.